Nachádzame sa na miestach pôvodných Košíc, Casa Superior Košíc spred 13. storočia. Hradová je lokalitou s veľkým významom nielen pre dejiny mesta Košíc, ale pre dejiny celej tejto oblasti, pre dejiny Karpátskej kotliny a pre dejiny Slovenska. Celá architektúra je výnimočná v mnohých smeroch a prvá výnimočnosť spočíva v mohutnosti opevnenia. Hradobný múr, ktorý obopína chránený priestor, dosahuje hrúbku 350 cm. Veľkou zvláštnosťou je väža trojuholníkového pôdorysu. Zvláštna je tým, že my v strednej Európe nepoznáme podobné pôdorysné dispozície. Sú typické pre mestské opevnenia v západnej Európe a tu sa vlastne vyskytujú už od 12. storočia.